úprimne. Posledné kusy ostávajú a ďalšie je preč. 4 posledné šance na to získať niečo, čo veľmi milujete, niečo, čo je čisté, čo je žiarivé, čo naozaj je dokonale prepracované do toho maličkého posledného detailiku, aby som na tomto produkte alebo na týchto produktoch absolútne nič nemenila. 2 posledné kusy sú ešte stále tu. Budete vy tou ženou, ktorá si zarezervuje túto nekonečnú krásnu ponuku. No, náušnice máte zdarma, to znamená, že máte nejaké 4 eurá za produkt. Toto je likvidácia zásob. Ak ste si od nás hocikedy niečo chceli vybrať, ale možno, že ste čakali na lepšiu ponuku, tak lepšiu ponuku už nenájdete. Toto je absolútne najlepšie. No a ja už vám všetkým gratulujem. Perfektný začiatok vysielania práve v nedeľu. No a my sa poďme pozrieť ďalej, čo nám dnes práve ešte pribudlo do dnešného vysielania. No a ja musím povedať, že práve krížiky sú nádherné symboly. Je to kúsok, ktorý bude určite zbožňovať dáma, ktorá je možno trošičku duchovne založená, ktorý ten krížik, každý jeden krížik má práve takú vlastnosť, že tú vertikálnu časť má dlhšiu ako horizontálnu. Práve preto by sme sa mali životu venovať viacej do hĺbky ako len na povrchu. Preto je vždycky vertikálna časť dlhšia ako horizontálna. Nádherná reťazka je k tomu úplne zadarmo. Je to 18 karátové biele pozlatenie, ktoré máte možnosť vidieť a práve preto, že to je najvyššia karátová hmotnosť toho zlata na povrchu, tak vám tieto kúsky vydržia veľmi dlho. Kryštál, ktorý je práve vsadený dovnútra, je rezaný opäť do briliantu a má vzhľad štvorca, aby tento krížik vyzeral naozaj absolútne symetricky. 9 kúskov teda máme, čo je menej už teda pod tou desiatkou. Ja sa trošičku obávam, že naozaj dnes to bude trošičku náročnejšie získať tie najkrajšie kúsky, pretože máme veľmi limitované množstva, no ale dúfam, že to vynahradíme aspoň tou sumou. No a tá suma sa práve teraz znížila za nádherný krížik s množstvom nádherných kryštálov za 12,99 €, čo je úžasné, ale pre normálne vysielanie, nie pre výpredajový deň. 7,99 €, tak toto je naozaj až šialené. K tomu už niečo dodať a vy si práve teraz môžete zarezervať dokonalý jemný krížik s 6 kryštálmi a nie s maličkými. Bohužiaľ, iba 9 kúskov, je to nádhera. No a toto tu je naozaj deň, kedy môžete nakupovať čo najviac produktov, pretože máme tu najväčší výpredaj, likvidáciu zásob, najlepší deň na nákup, najnižšie sumy, naozaj až do 95% z ceny dole dnes pôjde, čo je naozaj neuveriteľné, že takto nízko môžeme klesať s tou sumou a že naozaj takéto veci sa dnes reálne dejú. Krížik, reťazka, 9 kúskov, jediných 9 kúskov, ktoré pre vás dnes máme pripravených. Buď aj vy tou dámou, ktorá si zarezervuje kúsok, ktorý bude o vás hovoriť, že ste dámou, ktorá je duchovná, spirituálna, ktorá naozaj ten život žije naplno a naozaj si vychutnáva absolútne všetko a vždycky ten život skúma. No, 7 posledných kúskov. Prvé kúsky sú už zarezervované a to do posledného. Skoro do posledného, pretože máme takmer vypredané. Už naozaj dnes nám, na dnešný deň nám ostalo len 9 kúskov, čo ja si myslím, že je veľmi málo. 6 posledných kúskov, 7,99 € za prívesok s reťazkou. Tu sa niekto zbláznil a my dnes tu máme, toto nie je žart, toto nie je vtip. Naozaj toto sú reálne sumy za nádherné kúsky a vy práve teraz môžete vlastniť takisto tento neopakovateľný krásny krížik, ktorý je bohužiaľ posledný krát v našom vysielaní. 7,99 € za kryštálový dokonalý krížik. 7,99 €, 4 nádherné krížiky. Vy dostávate reťazku zdarma a všetko vám príde domov darčekovo zabalené. Len dnes, len nás likvidujeme všetko, čo tu máme. Určite si zarezervujte aj niečo pre seba. Toto sú nádherné kúsky. Bohužiaľ, posledný krát v našom vysielaní. Dnes Kleno TV prinieslo ten najväčší výpredaj. Aký tu vôbec, kedy bol. My vidíme už aj v tomto momente krížik za 7,99 €. Nádherné krížiky, alebo nádherný krížik práve s tým priežačným kryštálom. Nie je ich málo a nie sú ani maličké, je ich 6. No a tieto nádherné krížiky určite budete milovať aj vy. Poďme sa prvýkrát pozrieť na naše promo okienko, pretože dnes je špeciálne prvýkrát slnečný kameň. No tak v tomto nádhernom dizajne to dnes je prinesené pár dní naspäť. Sme tu mali mesačný kameň, ten je definitívne preč a bol to obrovský hit.
No a ja si myslím, že práve to slnečný kameň vás takisto zaujíma, a to práve tým, že má symbol slnka. Tie slnečné dni prichádzajú a sú nabité energiou, sú nabité takou tou, možno aj vášňou k životu a naozaj všetkým pozitívnym vitalitou. No a tento kameň, ak budete nosiť aj vy sa, tak budete cítiť, budete čerpať tú energiu zo slniečka. No ale teraz už ako keby dizajn alebo práve kombinácia dvoch najkrajších drahokamov, a to práve rubínu a smaragdu. Nádherná svätá dvojica, sväté duo. No a naozaj sú to veľmi, veľmi krásne kombinácie. Je to kolekcia Svätej Markéty. Svätá Markéta, tak možno ste o nej počuli, a práve ona mala takú špeciálnu silu, že dotykom ruky liečila ľudí. No a tento prstienok by vraj mal dokázať to isté. Mal by liečiť vás od všetkých problémov fyzických, psychických, hoci čo naozaj vás v živote trápi. Tento prstienok by mal vám s týmto pomôcť. No, už teraz prebiehajú prvé rezervácie, my už nevidíme len 13 kúskov, ale posledných 12. No a nádherná kolekcia Svätej Markéty jednoznačne bude možná aj za najlepšiu predajovú sumu. 79,99 je prvé zníženie. A my pôjdeme ešte o trošičku nižšie. A to je ono. Tento prsten z kolekcii Svätej Markéty je úžasná suma. A viete čo? Aj napriek tomu, že je tak vzácny, že je to kombinácia Svätej Markéty, nie že kombinácia Svätej Markéty, kolekcia Svätej Markéty, ale kombinácia rubínu a smaragdu, v podstate dizajnu, tak táto suma je naozaj úžasná už v tomto momente. Tento prsteň môžete získať za 24,99 €, ale to stále nie je všetko. Milé dámy, už malú chvíľočku sa pozrieme na najnižšie zníženie, a to je práve teraz na obrazovkách, takže museli sme si počkať. Ja som nevedela, či to pôjde ešte nižšie, ale išlo. 16,90 € z ceny dole. A možno, že by ste ocenili práve pri takomto prstienku ešte aj obrázok Svätej Markéty úplne zdarma, tak ten vám posielame. Ešte stále možno, ale by ste chceli niečo navyše. A keďže milujeme našich najspokojnejších zákazníkov, máme tu pre vás jeden darček zadarmo. A viete čo, nie jeden, ale rovno dva. Dva darčeky od nás úplne zadarmo k tomuto prstienku Svätej Markéty. Prsteň, ktorý má liečivé účinky, ktorý vraví sa, že lieči od všetkých problémov, od všetkých bolestí a starostí, ktoré máme v živote. Sväté duo, rubína smarak, toto je nádherný dizajn. No a prvé dve rezervácie prebehli už pred znížením sumy, pretože každý vie, že platí tú najnižšiu možnú sumu. Minus 90% ku prstienku Svätej Markéty vy dostávate obrázok Svätej Markéty a takisto dva nádherné darčeky absolútne pre každého zdarma. Len dneska, len u nás likvidácia zásob, dokonalý prsteň so žltým 18-krátovým pozlacením, rubínový a smaragdový dizajn, toto je svätá dvojica s nádherným obrázkom Svätej Markéty vám príde domov, a nie len s tým, ale aj s dvoma darčekmi, ktoré sú pre takým tajomstvom. Nechajte sa prekvapiť, určite ak milujete práve tento prsteň, budete milovať aj darčeky, ktoré vám k tomu prídu, a to absolútne zadarmo pre každého. 9 posledných kúskov v tomto momente je prsteň Svätej Markéty. Prsteň, ktorý má liečivé účinky. Pomáha od bolesti, posilňuje imunitu. Máte nejaké problémy, určite vám pomôže aj s nejakými starostiami. Zároveň tlmi tú bolesť a naozaj má množstvo výhod, ktoré určite oceníte každý jeden deň. Dokonca pomáha od bolesti kĺbov, čo je pri ňom veľmi, veľmi zaujímavé. Každopádne vám príde domov veľa darčekov, a to rovno 3 v podstate, pretože vy dostávate obrázok Svätej Markéty zdarma a dva ďalšie darčeky, ktoré sú ako prekvapenie úplne zadarmo, a to pre každého. 16 € a my máme posledných 7 prstienkov aj s darčekami. Budete vy tou šťastnou dámou, ktorá si zarezervuje nádherný prsteň a k tomu dostane 3 darčeky. Obrázok Svätej Markéty je ako prvý, a to ešte stále nie je koniec. 2 darčeky pre každého v hodnote 300 €, 150 € v každej krabičke. Nádherné prekvapenie vás čaká doma, a ja si myslím, že každý, kto miluje práve sväté duo rubína, smaragd dokopy, tak určite bude zbožňovať aj to, čo sa nachádza v darčekových krabičkách. Nádherný obrázok Svätej Markéty je takisto k tomu. Všetko, čo vidíte na televíznych obrazovkách, príde k vám domov. Pozrite sa, ako nádherné sú vybrúsené tieto kryštále. Vsadené dovnútra a prevedené naozaj do dokonalosti.
tri posledné kúsky. Toto je naozaj veľmi až taký trošičku romantický, jemný kúsok. Ten prstienok naozaj nielen, že vyzerá krásne, ale aj liečivý. Dva posledné kusy. Je veľmi jemný a zároveň veľmi alebo taký masívnejší vzhľad má trošičku. A jemný je sadený práve, alebo vyzerá práve tým, že má tak jemne vsadené tie kryštále. Toto tu je prsteň, ktorý pomáha od bolesti, má liečivé účinky a je to práve z kolekcie Svätej Markéty, ktorá liečila dotykom ruky. Liečila všetky choroby, liečila všetky starosti. No a práve preto aj my sme vytvorili prsteň v tejto kolekcii. Jeden ešte ostáva, vy dostávate dva darčeky a obrázok Svätej Markéty k tomu úplne zadarmo. No a práve teraz vy sledujete nádherné promo okienko, práve slnečný kameň. Tak toto sme ešte v našom vysielaní nemali. No a ja som veľmi rada, že práve kúsok, ktorý vám prinesie energiu a vitalitu, je tu. No ale ešte predtým tu máme nádherné perličky. O perlách sa vraví, že je to čistota tela, mysla a duše. No a už veľmi dlho sme ich tu nemali. A to z jedného jednoduchého dôvodu. Máme tu posledných pár, naozaj tých posledných kúskov. Minimálne množstvo. Menej ako 10, 9 kúskov, 3 kúsky z každého pozlatenia. Nechávali sme ich na výpredajový deň, práve preto ste ich nevideli už veľmi, veľmi dlho v našom vysielaní. No a ako to už býva, tak keď ich máme vo výpredajový deň, tak sú tu naposledy. To naozaj už je takou raritou, že keď máme naozaj niečo v tak malom množstve a je to vo náš výpredajový deň, tak je to tu posledný krát. Posledný krát môžete získať dizajn týchto nádherných perál. Tento výnimočný dizajn pripravený od našich dizajnérov najlepších a perly, tak to sú drahokamy, ktoré sú veľmi, veľmi krásne a veľmi ženské. Suma klesla na úžasnú 18,69 €. Toto tu už bolo. Takúto sumu ale teda už nechcem vidieť. Bude tá suma nižšia. A ja práve teraz neverím svojim očiam a o chvíľočku neuveríte ani vy. Pretože toto tu nie je len perlový prívesok, ale celý perlový set. Náušnice k tomu máte zdarma, toto je suma na rozlúčku posledný krát. Čistota tela, mysla a duša je perlový celý kompletný set. Vy dostávate za 10 €. V podstate máte 5 € za jeden produkt. No nie je to úžasné, rýchlo si vyberte svoje pozlatenie. Ja som vravela na začiatku, máme 3 z každého jedného pozlatenia. O malú chvíľočku práve to naše pozlatenie už tu vôbec nemusí byť. Keďže to je ponuka na rozlúčku, keďže toto je posledný krát. Tak sa naozaj pripravte na to reagovať veľmi, veľmi rýchlo za niečo, čo najviac milujete. Žlté, biele alebo rúžové zlato. To pozlátenie, ktoré si vyberiete, tak naozaj reagujte na to rýchlo. 10,39 € za celý set. Vyberte si pozlátenie a príde vám aj prívesok, aj reťazka, aj náušnice. To všetko zabalené darčekovo a poslané na vašu adresu už o pár hodín. Výpredaj, 90% je dole, áno, je to tak, toto je likvidácia zásob. Náušnice sú v cene zdarma. Celá sada pozlátená vašim obľúbeným zlatom, 18-karátovým. To znamená, že najvyššia kvalita toho zlata je práve teraz na obrazovkách. Kombinácia perál, kryštálov a vašeho najobľúbenejšieho zlata. 7 nádherných setov, ešte tu stále je. Mali sme z každého pozlátenia len po 3 kusy. Dúfam, že ten váš set je ešte dostupný, že tá vaša varianta sa ešte dá zarezervovať. Bude to teplý tón, žlté alebo rúžové zlato, alebo siahnete práve po studenom kove, alebo po studenom zlate, a to práve bielom. Je to len ale na vás, dnes reagujte čo najrýchlejšie. O perlách sa vraví, že to je symbol ženskosti, symbol takisto bohatstva a symbol luxusu. 6 posledných kúskov. Ja mám informácie, že ešte každá varianta je dostupná. Máte ešte 5 posledných možností na to získať svoju vzácnu luxusnú perlovú sadu. Bude práve to vaše pozlátenie ešte dostupné aj o pár chvíľ, keď zavoláte. Ja vám držím veľa, veľa prstov, no a vy práve teraz ešte môžete získať aj žlté, aj biele, aj rúžové. Aspoň dúfam, že ešte sú všetky dostupné. Keďže máme už iba 3 posledné kusy, možno už niektoré je vypredané, skúste sa opýtať našich operátorov 0850 100 100, to je naše telefónne číslo. Dnes naposledy, je to tu posledný krát, likvidácia zásob, likvidujeme aj tieto úžasné perličky a práve preto si môžete vy vzácne perly zarezervovať za také minimum, ktoré sme ešte v našom vysielaní nevideli. A to 10,39 €, 5 € za jeden produkt, za 5 € za 4 perly v náušničkách a 5 € za 2 perly v prívesku, kedy ešte dostávate k prívesku aj reťazku zdarma. No, gratulujem naozaj každej dáme, ktorá to stihla.
a my sa ideme pozrieť ďalej. Nádherný slnečný kameň, ktorý dnes je tu prvýkrát, je to premiéra, a to práve keď máme výpredaj, máme aj niečo premiérové. Jediný kúsok, ktorý je tu prvýkrát v našom vysielaní a rozhodli sme si ho dať za výpredajovú sumu. Slnečný kameň budete môcť získať už malú chvíľočku, ale ešte predtým niečo, čo je úžasné. Áno, je to tu dizajn nádherného žiarivého topazu. Práve preto je to dizajn topazu, pretože má dvojnásobný počet fazetiek ako vôbec diamant. A to dokáže, alebo to má jedine a len topaz. Suma. Oh! 101 eur smenšuje na 8,99 eur. Je toto vôbec možné? Je toto vôbec možné? Ja viem, že toto je výpredaj, ale toto je neuveriteľný výpredaj. Skvostný a úžasný. Dizajn topazu nádherných. 95% kleslo dole. Nádherné žlté 18-karátové zlato. Dokonalý dizajn topazu. A úžasný rúžový. Taká tá rúžová, rúža, dalo by sa povedať. Taká farba, ktorá bude vyzerať určite úžasne aj na vašom zápestí. No a keďže viete, že taký ten brilliant, diamant brilliant má 56 fazetiek, tak tento nádherný topaz, alebo dizajn topazu má dvakrát viac. To dokáže len a len topaz. Jediný drahokam na našej planete, ktorý má viacej fazetiek ako práve diamant. Nádherný kúsok, rúžová rúža, nádherná, krásna a výnimočná, veľmi ženská, veľmi módny kúsok a jednoznačne tento kúsok budete zbožňovať ešte niekoľko sezón. Určite sa vám bude krásne hodiť práve aj v lete na vašu opálenú pokožku. Jednoznačne ju rozžiari práve aj to žlté 18-karátové pozlatenie a zároveň aj ten rúžový kryštálik, ktorý je v dizajne topazu z drahokamu, ktorý má dvojnásobný počet fazetiek ako vôbec diamant, čo už je teda čo povedať. No a práve preto ho milujú hlavne dámy, ktoré majú vkus a naozaj hľadajú niečo špeciálne aj v tých či už drahokamoch alebo v svojich šperkoch celkovo. 12 posledných kúskov ešte stále je tu. Stále máte možnosť ešte získať jeden z týchto veľmi špeciálnych náramkov, ktorý sa bude dokonale hodiť absolútne ku všetkému a zapasuje do vašej šperkovnici proste božsky. Jednoznačne jeden z najkrajších náramkov celého našho vysielania. Lenže, keďže je najkrajší a máme ho tu posledný krát možno a toto je najväčší výpredaj, keďže likvidujeme všetko, čo tu máme, likvidujeme naše zásoby, tak sa naozaj poponáhľajte, aby ste ho mohli získať práve aj vy. 9 posledných náramkov tu ešte stále je. Reagujte čo najrychlejšie, získajte ten svoj najobľúbenejší kúsok a vlastnite tento náramok za najnižšiu likvidačnú sumu. To je krach cien, 90% dole práve aj z tohto produktu a toto nie je ani 90% dole, toto je 95% z pôvodnej sumy dole. 9 posledných šancí dnes alebo nikdy, posledný krát na televíznych obrazovkách pravdepodobne, keďže toto je najväčší výpredaj a máme tu likvidáciu zásob. Toto je neuveriteľné, čo tu práve teraz máme. Ponuka, ktorá sa neodmieta, povedzte aj vy áno tejto nádhernej ponuke, žiarivej, úžasnej, dokonale skombinovanej práve s tými teplými tónmi, rúžové alebo rúžové odtiene nádherného dizajnu topazu s krásnym množstvom fazetiek, ktorý ako vidíte žiari na každú jednu stranu. S kombináciou so žltým zlatom sa určite nedá nič pokaziť, práve naopak, ešte to vyzdvihne tu práve jeho luxusnú, ten jeho luxusný dizajn a nádych, ktorý má. Jednoznačne vám všetkým gratulujem, bola to skvelá voľba, ak ste si od nás dnes niečo takéto zarezervovali. Slnečný kameň vnáša do nášho života radosť, svetlo, vitalitu. No a jednoznačne dnes bude našou ponukou, našou promo ponukou. Niečo, čo sme ešte nikdy nemali a práve vo výpredaji budeme mať aj niečo premiérové. No a to bude práve slnečný kameň, ale teraz luxus a naozaj takéto, taký ten vyšší level. Práve teraz. No, máme tu dva nádherné odtiene, fialová, modrá, oceánová farba, tak exoticky vyzerajúca farba. Naozaj svojim zjavom vyzerá ako taký ten žiarivý a neodolateľný ametist, taká tá síta farba ametistu. Možno práve nám pripomína trošičku aj alexandrit. No, alexandrit je jediný drahokam, ktorý mení svoju farbu na smaragd to cez deň. Samozrejme, my tu máme práve ten jeho odtieň, ako vyzerá v noci. No a možno si ho práve dnes zarezervujete a bude za najnižšiu možnú sumu. 49,99 eur je úžasná suma, keďže hovoríme o svarovských kryštálikoch, ale pôjdeme nižšie.
A to až na... Je, mám iba 4 kúsky. Ja som si to práve teraz všimla. Práve sa tiež pozerám na obrazovky a my sme išli nižšie. Tak prečo sa nám to podarilo na 39,99 €? A milé dámy, tento náhrdelník je úžasný. Je perfektný, ale to stále nie je všetko. Ja pre vás mám náušnice. Tieto krásne asymetrické náušnice vy si môžete od nás zarezervovať takisto. A budú vyzerať perfektne v spoločnosti tohto nádherného náramku. Je to veľmi, veľmi luxusný kúsok. Máme iba 2 kúsky z každého. Pozrite sa na tú asymetriu. A tieto náušnice si takisto môžete zarezervovať za fantastickú sumu. Oh, nie, tak sú zdarma. Náušnice máte od nás zadarmo. Je to celý komplet, 36,99 €. Wow! Tak až teraz je to naozaj úžasná ponuka, naozaj taká likvidačná ponuka. Najväčší výpredaj, ružové zlato, asymetrický vzhľad svarovského kryštálku. A práve svarovské kryštálky sú známe svojim brusom. Tentokrát prišli k nám práve s takými aj najúžasnejšími farbami. Úžasná oceánová modrá a ametistová fialová síta. Exoticky vyzerajúca farba. Jednoznačne vraví sa o ametiste, že je to kameň šamanov a liečiteľov. Tak opäť máte možnosť naozaj získať niečo, čo presne tak vyzerá. No a práve oceánová akvamarinovo-modrá farba jednoznačne bude na vás žiariť v lete, či už máte blond vlasy, či už naozaj ste možno ryšavá, máte možno tmavé vlasy, vždycky ten akvamarinový kúsok zažiari. Fialový sa možno bude viacej hodiť na večer, na taký naozaj veľmi príjemný, teplý večer. Určite využijete tieto asymetrické nádherné svarovské kryštálky na každú spoločenskú príležitosť a práve, že môžete nosiť niečo takéto aj do práce. Aká geniálna je táto ponuka, keďže máte ešte aj náušnice k tejto nádhernej asymetrickej a luxusnej ponuky úplne zdarma. Nádherné žiaridé sety, ktoré vy dostávate. Vyberte si len jednu farbu, alebo možno aj dve farby a samozrejme, ak si vyberiete fialový náhrdelník, prídu vám aj fialové náušnice a takisto, ak si vyberiete modrý náhrdelník, tak modré náušnice. Posledný jeden kúsok, posledná jedna dáma. Budete to práve vy, kto získa svoj najobľúbenejší set. Najväčší výpredaj. My tu likvidujeme všetky naše zásoby. Môžete to byť vy, alebo môže to byť niekto iný, kto to bude nosiť, ale jednoznačne bude to posledný človek, kto práve teraz zavolá na telefónne číslo práve ohľadom tohto produktu, pretože toto je posledná šanca, ako získať tú svoju krásnu variantu. Nádherná asymetria. Dúfam, že práve tá vaša varianta je ešte dostupná, keďže sme tu mali iba 2 kúsky z každej. Alebo 2 kúsky z každej. No, jednoznačne nádherný luxusný set, ktorý mohol byť vás a váš a možno stále môže. Nádherný slnečný kameň. Šíri práve okolo seba takú tú priaznivú atmosféru a zvyšuje dokonca slnečný kameň takú tú intuíciu. Ak chcete byť viacej intuitívna žena, tak práve slnečný kameň má tú silu. No ale my ideme ďalej a práve teraz, mačacie oko, v centre sa nachádza niečo, čo je pre mňa jeden z najvzácnejších poldrahov, kam na tomto svete, a to práve mačacie oko. Cena na rozlúčku, je to výpredaj, je to likvidácia všetkého, čo máme dnes, ak nás sledujete, tak všetko likvidujeme. Dnes likvidujeme do posledného kúsku. Ostaňte s nami až do konca vysielania, budeme tu mať veľa, veľa zaujímavých kúskov, ale toto tu je pre mňa najvzácnejší poldrahov, kam na celom svete, mačacie oko. Mačacie oko nielenže vyzerá úžasne, luxusne a prestížne, ale je to kameň úspechu. To znamená, že ak máte hociaký cieľ vo vašom živote, tak vám ho ešte dokáže splniť o mnoho rýchlejšie. Viackrát už mačacie oko nebude. Mačacie oko je kameň, ktorý vás ochráni pred čiernou mágiou a čarodejníctvom, čo je veľmi dôležité, ak nechcete naozaj všetky tie negatívne vplyvy na sebe mať a pocítiť. No a suma sa už druhýkrát znížila na 17,99 € a ja neverím svojim očiam, pretože mačacie oko je najvzácnejší poldrah, kam pravdepodobne a je môj najobľúbenejší takisto. Máme tu 7 kúskov. 17,99 € za tento vzácny náramok. A dnes je tento náramok od nás naposledy. Posledný krát mačacie oko s rúžovým zlatom, kryštálikmi a dokonalým kameňom. Máme tu 7 kúskov. Jediných 7 kúskov. Ďalšie je preč. Mačacie oko, posledný krát v našom vysielaní.
Toto je najväčší výpredaj a likvidujeme naozaj absolútne všetko. Tento náramok nikdy nebol pod 25 eur. Nikdy. 12 eur, alebo teda 17 eur, 99 centov a ja pre vás mám neuveriteľný pozor. Nádherný prívesok s reťazkou a ten je za tých 12 eur, 99 centov. Tento krásny prívesok s mačacím okom, so slzičkovým rezom je len za 12 eur, 99 centov, tým, že mám mačacie oko naposledy u nás. A našli sme ešte pár kúskov z tohto úžasného prívesku. Tento prívesok si určite zarezervujte. Nemáme ho veľa, mali sme ho ešte menej ako práve s náramkou. Tento náramok vyzerá úžasne. No a toto tu sú posledné kúsky z mačacieho oka. A ani neviete, ak máte šťastie, že nás sledujete práve dnes, pretože dnes sa lúčime s mačacím okom. Dnes je tu posledný krát a tento prívesok ja som ešte nemala možnosť vidieť. Mali sme ho posledné kusy. Ak tu niekedy bol, tak som tu určite nebola ja. A jednoznačne jeden z najkrajších príveskov s mačacím okom, aký ja som vôbec kedy videla. Mačacie oko ochraňuje nás, zároveň nám prináša úspech, šťastie, krásu a dokonca liečia to nočné videnie. Lieči trošičku náš zrak, používajú ho liečitelia. Nádherné, vzácne mačacie oko, toto sú nielen kryštále, ale aj polodrahoká. Reťazka k prívesku vám príde zdarma dva posledné kúsky. To je vzácny, žiarivý a tento kúsok sa bude pozerať na svet a na ciele, ktoré máte v živote vy, rovnako ako aj vy, pretože ako vidíme, tak to mačacie oko, ten názov nedostal len tak, bez dôvodu, ale naozaj vyzerá ako mačacie oko v tme. Práve preto možno aj lieči to nočné videnie, pretože mačky veľmi, veľmi dobre zaostrujú v noci. Vidia o mnoho lepšie v noci ako cez deň. Dva posledné kusy sú ešte tu. Práve z náramku. Z prívesku možno ešte menej. 17 eur, 99 centov za náramok, ktorý je naozaj taký ten masívnejší, krásny. Naozaj až prekrásny, prenádherný. A prívesok, ktorý sme tu, ja som ho ešte teda nevidela. Stále to ešte máte jednu šancu to získať. Ešte to nevzdávajte, ešte by som naozaj do toho určite išla. Ak to nemáte, ak ste nad mačacím okom uvažovali dlho a ešte ho nevlastníte. Dnes je tu posledný krát, toto je cena na rozlúčku. Mačacie oko, u nás naposledy, toto je nedeľa. Máme tu likvidáciu zásob, najväčší výpredaj, ktorý tu kedy bol. Milé dámy, posledný kúsok ja vám nechávam našich operátorov rýchlo. Rýchlo naozaj si to zarezervujte, pretože už je pár chvíľ. Tu nemusí byť žiadne mačacie oko. A všetkým gratulujem, ktorí si to už zarezervovali. My ideme rovno ďalej a to na jeden z najúžasnejších náhrdelníkov, pretože tento náhrdelník má nádherný markízový rez, čo je najvzácnejší rez, či už pri drahokamoch, pri kryštáloch, pretože či už kryštál, alebo aj drahokam musel byť obrovský, ak sme ho chceli zrezať z jednej a z druhej strany do špica. Práve pri drahokamoch naozaj tá suma ide dramaticky vyššie. Bude to také pri kryštáliku, bude to 29,99 eur za tento náramok, náhrdelník, alebo pôjdeme nižšie v našom likvidačnom dni a išli sme nižšie. 14,79 eur za náhrdelník s takto čistými kryštálmi, ktoré vyzerajú ako diamant. To je imitácia diamantu. 14 týchto náhrdelníkov a ja vám chcem ešte ukázať ďalšiu ponuku. Keďže máme tu imitáciu diamantu, čo nemáme veľmi často, tak ja pre vás mám ďalšiu ponuku a náramo, teda prsteň a náušnice. Máte možnosť takisto zarezervovať to za sumu 7,99. Wow! Ešte o mnoho nižšia suma. Náušnice 7,99, prsteň 7,99, náhrdelník 14,79 eur. To je imitácia diamantu. Nádherné rezy, nádherný brus. Dokonalé kúsky, slzičky v náušničkách. V prstienku sa nachádza dokonalý briliantový brus. Pozrite sa na ten prsteň, ako je prevedený do dokonalosti. Tie ramená takisto nádherné prevedené. Veľmi luxusný a krásny, možno aj celý kompletný set, ak si ho zarezervujete. A to naozaj vás vyjde na minimálnu sumu. Náušnice, minimálna suma 7,99. Prsten 7,99, náhrdelník 14,79 eur a ten je naozaj prekrásny. Veľmi ženský, veľmi jemný a práve s tým najčistejším pozlátením s bielým zlatom. 10 posledných náhrdelníkov. Tieto kúsky som ja na televíznych obrazovkách ešte nevidela.
sú naozaj veľmi čisté, veľmi prekrásne. A určite si ich zamiluje každá dáma, ktorá miluje eleganciu a chcela by vyniknúť aj cez deň, aj v noci. Pretože tieto kúsky budú vyzerať úžasne na slnečnom žiarení, ale aj pri obyčajnej žiarovke, aj pri sviečkach, pri nejakej romantickej večeri. Jednoznačne máte ešte pár šancí získať tento náhrdelník, ale už naozaj sú tu posledné šance. 5 posledných náhrdelníkov, pár posledných prstienkov a minimálne množstvo z týchto náušnic, ktoré majú slzičkový rez. Dokonalá taká tá kvapka úžasu a diamantového vzhľadu. Markýz Brus, ktorý môžete vidieť práve v náhrdelníku, tak to je inšpirované úsmevom Madame de Pompadour. Vznikol vo Francúzsku. Tento rez je tak vzácny, tak krásny, že ho nevlastní len tak každý. Ak máte práve tento rez, tento Brus v svojej šperkovnici, tak vraví sa, že ste dáma, ktorá zainvestovala do svojho vzhľadu. Jednoznačne v dnešnom vysielaní máte všetko tak dostupné, že budete mať možnosť získať vlastná, alebo máte možnosť získať svoj vlastný vzácny kúsok a to naozaj za veľmi, veľmi dostupnú sumu. Náhrdelník za 14,79 €. A prsteň len za 7,99 €. Náušnice, tie sú takisto za úžasnú a minimálnu sumu 7,99 €. Toto je najväčší výpredaj. Dneska všetko likvidujeme. Likvidačné vysielanie. Likvidujeme všetko, čo tu máme do posledného kúsku. Dnes máte možnosť zarezervovať čo najväčší počet šperkov za tú najnižšiu možnú sumu. Ja už gratulujem každej dáme, ktorá si zarezervovala tú imitáciu diamantu. Niečo, čo by ani like nerozpoznal, či je to diamant alebo kryštál. No a my sa práve teraz pozeráme na nádherný a vzácny slnečný kameň, ktorý naozaj nás nabíja takou priaznivou a pozitívnou energiou a práve čerpá tú energiu zo slnka práve pre nás, aby sme mali aj my, aby sme aj my boli plní energie. No a je zlatý a je úžasný, ale k nemu až neskôr. Ja pre vás mám teraz veľmi dôležitý a vzácny prsteň. Dizajn rubínu a to nie je všetko. Na nádherných ramenách sa nachádza spinel. To je polodrahokam, ktorý vám prinesie opäť vitalitu, ale nielen to. Ale takisto vám prinesie aj nádherný trendy vzhľad. Je to tmavý, krásny, čierny spinel, ktorý má veľa, veľa vzácnych vlastností. A prvá z nich je, že vyzerá úžasne. Jednoznačne ideme sa pozrieť na sumu. Oh! Poldrahokam spinel, design rubínu a suma je 7,99. Toto je likvidácia zásob, toto je šialené. Ja sama neviem, ako sa toto mohlo vôbec stať. Nádherný poldrahokam za 7,99. Je toto vôbec možné? Máme tu nádherný prsteň, prevedený do absolútnej dokonalosti a len nebolo veda. Len 25 najrychlejších dám ho bude môcť vlastniť. Poldrahokam spinel sa dostal do našeho vysielania, kedy máme likvidáciu. Likvidujeme všetko do posledného kúsku. Dnes tie najlepšie možné sumy za najkrajšie produkty. Polodrahokam za 7,99. Je toto vôbec možné? Nádherný, červený, vášnivý, rubínový vzhľad kryštálu, ktorý je v centre. A čierny, luxusný a trendy spinel, ktorý je vo vnútri takisto sadený. Vraví sa, že práve tá čierna farba je najtrendy práve v šperkoch. A zároveň práve spinel, práve ten polodrahokam nám prináša niekoľko liečivých účinkov. Ak máte nejaké opäť problémy, ak máte s niečím problém, tento spinel, vraj, ak ho budete nosiť často, tak vám prinesie uvoľnenie od bolesti hociakých, či už hlavy, chrbta. Naozaj máte veľa, veľa pozitívnych účinkov práve, ak len budete nosiť svoj obľúbený šperk. 7,99 € môže to byť váš taký nový talizman aj vášne, romantiky. Je naozaj veľmi príťažlivý práve ten červený kryštál, ktorý je vo vnútri. Veľmi trendy vzhľad toho spinelu na ramenách 13 kúskov, ktoré tu sú. Posledné kusy spinelu v našom vysielaní vôbec. Toto je najväčší výpredaj. Likvidujeme všetko do posledného kúsku. Dnes si zarezervujte čo najviac kúskov, pretože toto sú minimálne sumy. Pokiaľ čakáte na linke, majte trošku strpenia s našimi operátormi. Pokiaľ už čakáte na linke, jeden kúsok je automaticky zarezervovaný práve pre vás. Veľmi dobre viete, že volanie sú spoplatené normálnou tarifou, ak ostanete na linke, nič extra. Navyše neplatíte naozaj, toto sú len
práve podľa toho, akého máte operátora, samozrejme, normálna tarifa, ako keby, že si zavolali kamarátke. Veľmi dobre viete, že u nás sa nič neriskuje, je tu 30-dňová garancia vrácenia peňazí aj bez udania dôvodu. Nádherný polodrahokam Spinel práve na ramenách, tohto prstienka môže byť váš nový šperk do vašej šperkovnice a hlavne ho noste veľmi často, pretože vám veľmi pomôže a vezmite si, že váš krásny dizajn môžete nosiť a už len tým, že ho budete nosiť, vám veľmi, veľmi pomôže. No, máme ešte 5 posledných kúskov, keďže naozaj veľa z vás je ešte na linke, tak vám samozrejme necháme tú možnosť, keďže čakáte na spojenie. No, aby ste to mali možnosť získať. My sa ale poďme pozrieť na veľké prekvapenie. Jeden z mojich najobľúbenejších filmov, musím naozaj povedať, že to je film, to je taká srdcová záležitosť, naozaj Julia Roberts kráča dole ulicou, prekrásna dáma s prekrásnym kúskom, jednoznačne máme tento set pre vás dnes takisto pripravený a to v likvidácii zásob, v dni, kedy likvidujeme všetko, čo tu máme. No a kolekcia Pretty Woman je teda na televíznych obrazovkách a to dokonca v žltom 18-karátovom pozlatení, úžasná kombinácia, nádherná žena ste určite a ešte to zvýrazníte aj šperkom. Máme tu finálny výpredaj, dnes naposledy kolekcia Pretty Woman a aj vy sa môžete cítiť tak sebavedomo a naozaj spokojne práve sama so sebou a to aj s týmto nádherným celým kompletným setom 7 kúskov a suma sa znížila na 39 eur, čo už v tomto momente je dobré, ale chceme to perfektne, chceme naozaj 24 eur 99 centov, krásne. Ale viete čo? Najväčším prekvapením asi bude, keď to ešte znížime však. A práve preto ideme to znížiť a to až na 17 eur, 17 centov znížené na minimum. Toto je symbolická suma. Vy môžete mať kolekciu Pretty Woman a cítiť sa takisto krásne ako Julia Roberts v tom filme. Jednoznačne môžete kráčať aj vy ulicami s nádherným setom a budete sa naozaj cítiť úžasne. Luxusný set naposledy u nás, posledná možnosť ho vlastniť. Len 7 týchto setov, len 7 dám na celom Slovensku bude môcť vlastniť túto úžasnú kolekciu. Tražiari neopakovateľnými odleskami a naozaj perfektným prevedením do dokonalosti v tomto prípade. Naozaj majte niečo špeciálne, z nejakej špeciálnej kolekcie si niečo vyberte z našeho vysielania práve dneska, pretože dneska tu máme tie najobľúbenejšie kúsky vaše za tie najnižšie možné sumy. 6 posledných možností, ako získať set, ktorý si určite obľúbi každá dáma, ktorá chce a hľadá takúto zaujímavosť. Jeden z najkrajších a možno aj najromantickejších. Tento set je o romantike, je o neočakávanosti samozrejme. No je to naozaj niečo, čo sa pravdepodobne nestane každému len tak na ulici, ale bol to naozaj veľmi, veľmi krásny príbeh a sama ho veľmi milujem. Je naozaj pre mňa veľmi krásny a tento set je pre mňa prenádherný takisto. Je z tej kolekcie Pretty Woman, takto sme pre vás pripravili set, ktorý určite si zamiluje každá krásna žena, aby ešte svoju krásu mohla podporiť rovnako ako Pretty Woman vo filme, alebo teda Julia Roberts vo filme dostala práve tento náhrdelník. No, aj vy budete môcť si vziať k večerným šatám celý kompletný set. 17 eur, 17 centov za celý set, za celú sadu. No nie je to úžasné mať niečo takto špeciálne. A toto je už likvidácia. Toto je posledný krát. Bohužiaľ, my už tu nemáme viacej kúskov ako 3. A ďalší je vraj preč. Ďalší si vraj niekto zarezeroval, ja sa ani nečudujem. Nádherné, žiarivé a veľmi, veľmi vzácne kryštáliky vsadené dovnútra. Toto je najvyššia kvalita pozlatenia, najvyššia karátová hmotnosť. 18 karátov na povrchu vám zabezpečí, že tento set vám vydrží veľmi, veľmi dlho. Posledný jeden kúsok, budete to práve vy. Zvládnete to, stihnete to.
Ja verím, že naozaj dáma, ktorá miluje ešte kolekciu Pretty Woman, tak ešte dnes nasleduje. A naozaj ešte si to nikdy predtým nezarezervovala a dnes práve môže využiť tú naozaj špeciálnu šancu, kedy máme likvidáciu všetkého. A zarezervovať si niečo z našej špeciálnej kolekcie práve Pretty Woman je naozaj, naozaj krásna, krásna ponuka. No a práve preto ja už gratulujem každej dáme, ktorá si to stihla zarezervovať. Jedna má ešte možno tú šancu. Nádherná ponuka sa práve teraz blíži na televíznych obrazovkách a to práve slnečný kameň, ktorý príde už o malú chvíľočku, ešte nie, ešte počkajte, ale ja si myslím, že budete čakať a to veľmi s takým tým nádherným produktom, ktorý je na televíznych obrazovkách už v tomto momente. Áno, je masívny, vyzerá ako keby, že ste mali 4 prstenie na svojom prste a je s rúžovým zlatom a ako keby, že ste mali 2 prstienky obkolesené práve kryštálikmi a 2 z nich s čistým, elegantným, famózným rúžovým zlatom. Máme iba 13 kúskov, je to tu posledný krát, je to likvidácia všetkých zásob. A aj tento prstienok, bohužiaľ, musíme sa s ním rozlúčiť, ale možno niektoré z vás nie že rozlúčiť, ale privítať ho u vás doma. No, nebudeme to naťahovať ďalej, 69,99 € nebude finálna suma. Máme dneska likvidáciu a práve preto ideme na minimum. 13,69 €. Tak táto suma je naozaj úžasná. Prsteň, ktorý je masívny, ktorý vyzerá ako keby, že ste mali 4 prstienky na svojom prste. Táto suma je správna. 13,69 € je naozaj niečo, čo je úžasné. Tento prsteň je hojnosť a šťastie. Tento prsteň vám prinesie bohatstvo a šťastie pre každého. A možno, že ste si už všimli, že máme napísané 2 darčeky pre každého. Takže každý, kto si kúpi prsteň hojnosti a šťastia, za 13,69 € dostáva 2 darčeky úplne zadarmo. Pre každého jedného. Pre každého z vás prídu 2 darčeky. K vám domov už pár hodín. Vezmite si, že už pár hodín niečo takéto máte doma a môžete otvoriť tieto darčeky ako obrovské prekvapenie. My pre vás máme nádherné darčeky ako tajomstvo, ako prekvapenie, ktoré vám prídu každému, kto si zarezervuje prsteň hojnosti a šťastia. 150 € v každej krabičke, 300 eurový darček alebo 2 darčeky pre každého posielame. Naozaj úžasná ponuka, masívny prsteň a naozaj, keď si vezmite si, že si zarezervujete 2 prstienky hojnosti a šťastia, dostávate 4 darčeky, dostávate 600 eurové darčeky, v podstate celková hodnota tých darčekov by bola 600 €, ak by ste si zarezervovali 2 prstienky. Ak si zarezervujete 1 prsteň, máte darčeky v hodnote 300 €. 10 posledných kúskov, prsteň hojnosti a šťastia. Prežijete život plný bohatstva, hojnosti, toho šťastia. Naozaj možno aj ruku budete mať šťastnú, ak budete nosiť práve tento prsteň. A ďalšie 2 darčeky, ktoré sú prekvapením a takým tajomstvom, takým tajomnom. Chceme vás prekvapiť pre, ak chceme, aby ste boli najspokojnejší zákazníci, akých sme vôbec kedy mali a aby ste mali veľa, veľa darčekov. 13,69 €, no táto ponka je proste prekrásna. Len dnes, len u nás, najväčšia likvidácia zásob, aká tu vôbec kedy bola, len dnes, dnešné vysielanie, takto cez víkend, nedeľa, priniesla prsteň, ktorý hneď na začiatku vám prináša tú hojnosť a to v podobe darčekov. Hojné množstvo darčekov a zároveň aj práve hojná tá suma, naozaj tie darčeky sú hodnotné a naozaj máte možnosť práve teraz k tomuto prstienku za 13,69 € získať 2 darčeky, ktoré majú hodnotu až 300 €. Každý darček má hodnotu 150 € a keďže sú 2, tak máte v hodnote darčeky 300 €. Tento prsteň hojnosti a šťastia prichádza s týmto nádherným, nádherným darčekom a nie je len jedným, ale rovno dvoma a sú prenádherné a sú pre každého, kto si zarezervuje tento prsteň. Toto je najväčší výpredaj, obrovská likvidácia našich zásob. Určite dnes nepremeškajte toto vysielanie. Mohlo by sa stať, že to je posledný krát výpredaj na televíznych obrazovkách a že naozaj už nás čakajú len nové produkty. Zajtra, tak zajtra to budeme mať práve drahokami a práve striebro. Tie sumy už nebudú také nízke a nebude tak veľa darčekov možno ako práve dneska. Budú to ale zajtra práve drahokami. No, dnes môžete práve získať
dnes nádherný a masívny prsteň ešte s dvoma darčekmi. Zajtra nás ale čaká ten posledný, finálny výpredajový deň pre práve drahokamy a pre práve striebro. Zajtra nás sledujte takisto. Ale ak chcete práve šperky, ktoré majú kryštáliky, tak práve dnes dokonca máte možnosť získať tento masívny prsteň s dvoma darčekmi absolútne pre každého. Zajtra veľmi dobrá ponuka takisto, pretože to bude finále veľkého a likvidácie aj drahokamov. Pravých drahokamov, rubínov, smaragdov, tanzanitu. Drahokamov, ktoré vytvorila naša matka príroda. Prírodné drahokamy už zajtra, sledujte nás, bude pondelok. A bude začiatok týždňa a môžete aj zajtra nakupovať niečo veľmi špeciálne. Ale táto ponuka je takisto veľmi špeciálna. Je to prsteň hojnosti a šťastia. Vy k tomuto prstenku každý z vás dostáva dva darčeky a to absolútne zadarmo. Nič nedoplácate za to, že dostávate ďalšie dva darčekové krabičky a v nich nachádzajúce sa darčeky v hodnote 300 eur. Dostáva nám jeden jediný posledný. Už gratulujem každej dáme. Budete byť tou šťastnou dámou, ktorá sa zarezervuje tento posledný. No, my ideme samozrejme ďalej a vy práve teraz sledujete na našej televíznej obrazovke prsteň, ktorý obsahuje slnečný kameň. V tomto dizajne sme si pre vás pripravili niečo, čo má symbol slnka. Naozaj to slnko nám prináša energiu do života, vitalitu a naozaj ho budete milovať. Milovala aj Kleopatra. Práve také tie žiarivé a slnečné lúče v šperkoch. Určite si to zamilujete aj vy. No ale ešte predtým, pred slnečným kameňom niečo veľmi špeciálne, rovnako ako slnečný kameň. A to práve tieto nádherné náušnice, pretože vyzerajú ako rubín, vyzerajú ako zafír a naozaj sú čisté, sú prekrásne. Ak sa pozriete do hĺbky, vidíte tam more, vidíte oceán a vidíte oheň práve v tých červených vášeň. Aha, 7 eur, 99 centov. Je toto možné? Je táto ponuka vôbec reálna? Toto je najväčší výpredaj. Likvidácia zásob, 24 kúskov. Posledné kusy týchto dokonalých náušníc. Tieto náušnice, musím vám ukázať, naozaj sú to napichovačky na vaše uško, ktoré vám prídu s záverom. A proste sú tak jednoduché, alebo tak jednoducho sa dajú do uška, že si ich len zaklapnete. Toto je najkrajší kus náušníc, podľa mňa. Pretože vyzerajú absolútne úžasne. Či už milujete tú červenú farbu, či už milujete tú modrú, oceánovú farbu, obidva sú prenádherné. Naozaj sú to kúsky, ktoré budú rozžiarovať práve vás dnes. Jediný deň, kedy máme doslova likvidačné sumy. Likvidácia zásob za naše dokonalé kryštálky vo farbách drahokamov. Zafír, milujete tú modrú kráľovskú farbu alebo milujete práve vášeň, červenú, ohnivú farbu. Milé dámy, 7,99, každý z týchto kúskov, to je luxusný pár náušníc a vy ho môžete získať za takúto šialenú nízku čiastku. Vidíme, že tento pár náušníc má nádherný oválny brus kryštálu, ktorý milujú dámy po celom svete, ale tento kryštál nie je tu samotný. Máme tu množstvo priezračných kryštálkov, dokonca ešte aj na tom mieste, kedy vy si to dáte do uška, je kryštálek vybrusený do briliantu a budete ho mať krásne, ako keby vám zažerilo to uška ešte viacej. Ja to práve hovorím o tomto jednoduchom, jemnom návrchu. Je sú nádherné, naozaj tieto náušnice budete zbožňovať ku všetkému. A ktoré si zarezervujete, modré alebo červené? Alebo si zarezervujete obidva, môžete ich potom kombinovať s rôznymi farbami vašich šiat, vašeho oblečenia, vašej nálady. Raz sa budete chcieť cítiť sebavedomo, vášnivo, odvážne. Vezmite si práve tie červené náušnice. Ale niekedy budete chcieť byť záhadnou a tajomnou dámou a práve v tom oceáne určite nájdete, v tej oceánovej farbe nájdete tú hĺbku. Nájdete to tajomno, ktoré sa za nimi skrýva. Rýchlo vyberajte, pretože my vidíme množstvo a to kleslo a to rapidne a naozaj posledné kusy nám tu ostávajú. Trojka, čo už je kritický moment, ktorý netreba nejakým spôsobom podceniť. My máme vypredané. Boli tu tri kusky, ja som povedala tri kusky, to znamená, že už môže byť vypredané a stalo sa. Veľa, veľa šťastia pri ďalšom produkte. Už o pár minút prichádza slnečný kameň. Takáto žiara, ktorá bude žiariť na vašom prste, jednoznačne budete milovať túto nádhernú žiaru. Niečo, čo vám prinesie veľa energie, veľa vitality a práve sa intuíciu, že prináša práve slnečný kameň. A mám pre vás teraz niečo veľmi dôležité. Tento set.
Tento set je veľmi krásny a práve aj tým, že vy si môžete vybrať z pozlatenia, ktoré najviac chcete. A je to celý set. Sú to náušnice, sú to prstienky, náušnice sú napichovačky na vaše uška. Ja si ich ešte pridám všetky, aby ste ich mali všetky. Tak to je dobrá suma. Už v tomto momente 24 eur. Naozaj veľmi dobrá suma. Ja som zvedavá na finálnu. A finálna je takisto. A o mnoho, mnoho lepšie, ako to vôbec kedy bola. Toto je výpredaj, likvidujeme všetko. Dnes naozaj zavolajte aj kamarátka, mamine, dcere, každému. 90% kleslo dole a to aj pri tomto svete. Likvidujeme všetko do posledného kúsku, milé dámy. 90% z nádherného setu práve teraz zišlo dole. Nádherné, žiarivé, pozrite sa na ne. Dokonale prepracované, taká tá špirála tých kryštálov. 9 jediných možností, iba 3 kúsky z každého luxusného setu, luxusného pozlatenia. Stačí si vybrať, či chcete ružové, biele alebo žlté zlato a vám príde domov prívesok, reťazka, prsteň, náušnice. Máme tu absolútnu, totálnu likvidáciu našich zástup. Toto je najväčší výpredaj, aký tu vôbec kedy bola. Dnes sledujete Kleno TV s tým, že si môžete zarezervovať tie kúsky čo najdostupnejšie, tak ako ešte nikdy predtým neboli. No nie je to úžasné. No nie je ten briliantový brus proste fantastický a famózny a nepripadá nám ako keby, že sme sa pozerali práve na diamanty. Ja si myslím, že naozaj toto tu by nerozpoznal ani laik, či je to diamant alebo kryštál. Tento kryštál je vysokej kvality, vysokej odolnosti, rezaný presne ako briliant. Svoj vlastný briliant budete môcť nosiť tým pádom na dekolte, na vašich uškách a takisto aj na prste. Krásne vás rozžiari. Jednoznačne vám prinesie taký ten veľmi výnimočný vzhľad. Už za malú chvíľočku. Prichádza slnečný kameň, už iba pár minút, pár sekúnd možno. A je tu, aby ho budete môcť získať za najnižšiu možnú sumu. Ale ešte predtým 6 posledných setov. 6 posledných kúskov. Ktorý z nich je ten váš najobľúbenejší? Máte už vybraté? Ste pripravená zarezervovať si nádherný set? Pozrite sa, aké sú úžasné, či už prstenie, či už prívesky, alebo aj náušnice. Vy dostávate celý set, prívesok, reťazku k tomu, prsteň, náušnice, 5 posledných šancí. Suma za 4 produkty je 19,99 €. Tak táto ponuka je naozaj najlepšia, akú som ja vôbec kedy videla. Toto je likvidácia zásob, všetko od nás odchádza, aj takéto vzácne kúsky, ktoré vyzerajú absolútne ako briliant. Čo za takto šialenú sumu, no je toto vôbec možné? To je najväčší výpredaj. Vidíte to? 90% kleslo dole zo sumy. 90% z pôvodnej sumy je preč. A o chvíľočku budú preč aj tieto sety. Trojka sa objavila na obrazovke. Likvidujeme všetko do posledného kúsku. Máte už zarezervované to vaše obľúbené pozlatenie. Skoro všetko už je dávno vypredané. Prívesok, reťazka, prsteň a náušnice. Celý set žiarivých, dokonalých kryštálov vo vašom obľúbenom zlate. Máte ráda biele zlato, žlté zlato alebo rúžové elegantné pozlatenie. No, ideme ďalej. Veľmi vám gratulujem, že ste si to zarezervovali. Ten veľký moment prichádza. Máme tu slnečný kameň. Je naozaj nádherný a slnečný kameň je špeciálny kúsok. Wow. Ktorý nám prináša šťastie, ktorý nám prináša radosť a svetlo do života. Šíri okolo seba takú priaznivú atmosféru a zvyšuje úroveň intuície. Ak váš život možno práve teraz stráca takú tú príjemnejšiu tvár, tak ten slnečný kameň dokáže navrátiť a pomôže vám nabrať nové sily v živote. To je kameň energie, kameň slnka. Používa sa takisto pre ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom chorí, majú nejakú chorobu. Pomáha im opäť sa postaviť ešte rýchlejšie na nohy. Regeneruje neuveriteľným spôsobom. Regeneruje organizmus. A slnečný kameň pôsobí práve blahodárne, ak sa používa aj na slniečku. Tak určite teraz to slniečko je v plnom žiarení práve o 12. No a mimoriadne dobre pôsobí pri chorobách a pri problémoch spôsobeným striedaním tých ročných období. Možno, že práve teraz máte problémy s kašľom, možno, že strácate hlas. Ja som mala rovnaké problémy pred pár dňami. No a vraví sa, že slnečný kameň toto dokáže vyriešiť. 50 eur za vzácny slnečný kameň alebo z kolekcie slnečného kameňa a my sme išli ešte polovičku nižšie. Nádherný vzácny prsteň, obrovský.
12 eur. Iba 15 kúskov. Ty najrychlejšie, tie najrychlejšie dámy to budú môcť získať. Oh! 12 eur, 15 kúskov za slnečný kameň. Kolekcia, ktorá sa neodmieta. Jednoznačne si zarezervujte tento nádherný a tradičný kameň. Tradične je spájaný s priaznivým osudom, že vám naozaj pripravuje ten osud, ktorý bude priaznivý. Čo sa jedná naozaj o tých rôznych liečivých účinkov, tak takisto potláča depresie a má takú liečivú silu slnka. Ak ste váhavou dámou, tak slnečný kameň práve tú vašu váhavosť prekoná. Budete dáma, ktorá sa vie rozhodovať? Hoppa! No a jedné, teda pár náušničiek. Jeden pár náušničiek. Vy dostávate samozrejme celý pár. Ja to práve teraz mám už iba na ukážku, keďže jeden kúsok mi už spadol. Prsteň, náušnice a samozrejme prívesok s reťazkou. No a poďme sa pozrieť na sumu. Prívesok. Prívesok 10 eur, 70 centov dokonca len. No, samozrejme náušnice 14 eur, 50 centov, keďže to máte dvojnásobný počet práve slnečného kameňa. 11 kúskov. Slnečný kameň, práve vitalita, energia, slnko. Vraví sa, že práve tento kameň čerpá energiu zo slnka. Pokiaľ slnko bude žiariť, tak tento kameň bude mať plno energie práve pre vás, aby vám pridal na energii, na vitalite, na naozaj všetkých pozitívnych účinkov. Aj ten najviac negatívny človek s týmto prstienkom, alebo nielen prstienkom, ale aj príveskom a s náušnicami získa pozitívne videnie sveta. Aspoň na chvíľočku. Nádherná energia práve slnka. Práve slnečný kameň podporuje samoliečiace schopnosti, veľmi rýchlo regeneruje, udržuje rovnováhu všetkých orgánov. Veľmi, veľmi vzácny, samoliečiace účinky má. Regeneruje. 8 posledných kúskov, luxusný, žiarivý, zlatý slnečný kameň, ktorý čerpá energiu zo slniečka. Máme ešte 12, alebo teda 8 posledných kúskov a 12 eur prstienku. Pokiaľ chcete celý kompletný set, dá sa, nie je problém. Máme ešte všetko, máme ešte aj prívesok, neviem dokedy, ale sú tu posledné kúsky, toto je likvidácia zásob, prsteň, prívesok a náušnice, ktoré sú tu prvýkrát. Je to premiéra, slnečný kameň, čo sme nemali v našom vysielaní. A dnes sa dostal dokonca do likvidácie. A to je veľmi dobré, pretože práve tento prstienok si bude môcť zarezervovať prstienok, alebo náušnica, alebo prívesok, ktorý lieči si bude naozaj môcť zarezervovať takmer každý. Je dostupný, naozaj dá sa zarezervovať. A môže byť váš. Posledných 7 kúskov prstienku. Nádherná kolekcia. Slnečný kameň. Slnko, ktoré bude môcť žiariť na vašej pokožke. Naozaj tie vlastnosti slnečného kameňa sú neprekonateľné. Je naozaj nádherný. Má liečivú silu slnka. 3 posledné kúsky. Ešte niekto chce slnečný kameň. Ešte niekto chce, aby prestal váhať. Aby naozaj mu potláčal depresia. Prinášal zároveň takú pozitívnu energiu. Jednoznačne my sa budeme musieť posunúť ďalej, ale vy ešte stále môžete si zarezervovať svoj vlastný slnečný kamienok. Milé dámy, perly pokračujú. Dnes ešte pre vás máme jednu perlovú ponuku. Perly sú takým tým kúskom, takým tým čistým. Praví sa, že to je čistota tela, mysle, ale aj duše. Perly naozaj sú pre dámy, ktoré sú romantické, ktoré sú klasické, ktoré hľadajú klasiku. No a perly, tak to sú práve, veľmi majú ich rady dámy, ktoré sú z Francúzska. Francúzsky zbožňujú perly, pretože práve to je taká klasika. A oni majú radi veľmi takú klasiku, niečo, čo sa im bude hodiť ku všetkému a naozaj majú štýl. A práve Francúzska, alebo práve Paríž je mesto módy. No a práve ja si myslím, že aj Francúzsky vedia, čo sa nosia, vedia, ako sa to nosia. Vy to môžete takisto nosiť, a to za 9,59 eur za perlový set. Áno, aj náušničky, ktorú máte zdarma, tomu sa teda hovorí ponuka. Dňa, kedy máme likvidáciu, perly pod 10 eur. Prvýkrát sa to stalo v našom vysielaní. Toto je historicky najnižšia suma za perly. Likvidujeme všetko. Ponuka dňa, najkrajší dizajn, najlepšia suma. Len 13 posledných setov. 9,59 eur. Perly pod 10 eur. Mali sme tu dneska všetko. Mali sme tu slnečný kameň. Mali sme tu mačacie oko. Mali sme tu kombináciu dizajnu smaragdu a rubín.
hodinu. Dnes perli naposledy, práve preto sme tú sumu tak dnes znížili a to rapidne dole. Pod 10 eur celý kompletný perlový set. Toto je zároveň v likvidačnom dni aj ponuka dňa. Ja si myslím, že naozaj na tú ponuku dňa sa vždycky všetci tešíme. Ja špeciálne som zvedavá, čo prinesie ponuka dňa. A vždycky je to veľmi krásny dizajn. A vždycky je to suma, ktorá tu ešte nebola za niečo, čo sme ešte nevideli za takúto sumu, tak to práve teraz vidíme konečne, ale naposledy perly v našom vysielaní, práve preto sme išli poprvýkrát v histórii Kleno TV pod 10 eur. Máme posledné kúsky, máme nového dodávateľa a ten nám už nevie zabezpečiť práve perly už ďalej v našich vysielaniach. Perličky sú tu pravdepodobne teda posledný krát a to za naozaj šialene dobrú sumu. 9 eur, 59 centov za celý kompletný set, žlté alebo biele zlato. Ktoré z nich bude práve to vaše? Chcete mať taký ten francúzsky pocit, parížsky vzhľad? Tak toto sú naozaj kúsky, ktoré vás presunú do Francúzska, presunú vás do Paríža. 7 posledných kúskov, najväčší výpredaj, likvidácia zásob, všetko tu likvidujeme. Prívesok, reťazka, náušnice, vyberte si svoje obľúbené pozlatenie a rýchlo si to zarezervujte. Reagujte čo najrychlejšie, aby vám to nikto neprebral, nevyfúkol a jednoznačne takéto niečo budete milovať každý jeden deň. Perly sú tak klasické, tak romantické a zároveň tak úžasné, že naozaj si ich zarezervujte čo najskôr. My ideme ďalej, ale vy nemusíte váhať a ešte si to ďalej zarezervovať. No a my pokračujeme práve nádherným a žiarivým, s žiarivou reťazou. Nádherné žlté zlato. A dokonca tento náhrdelník vy dostávate aj s náramkom. Nádherná elegancia, pozrite sa na tú jemnosť. To je cena na rozlúčku. Sú tu posledný krát a keďže ich likvidujeme, tak sú za 7,99, čo tu ešte nebolo. Máme naozaj likvidačný deň, najväčší výpredaj, žlté zlato. Žlté pozlatenie nikdy nebolo za 7,99. Za žlté zlato, naozaj zarezervovať si to žlté zlato za 7,99, to ešte nikto pred vami nemal možnosť. Nikto nemal tú šancu a príležitosť. A viete, čo je naozaj najlepšie? Že máme aj biele zlato. A biele zlato je za rovnakú sumu. Neuveriteľne rýchlo od nás odchádzajú preč. A to biele zlato takisto dostupné. Máme ho ale v menšom počte. 7,99 za biele zlato. Náhrdelník a náramok. Žlté zlato ešte nikdy nebolo za 7,99. Nikdy neboli tieto reťaze so žltým pozlatním za 7,99. Je toto vôbec možné? Ja som naozaj si myslela, že my už nemôžeme ísť nižšie pri týchto reťazí. Išli sme na to práve preto, pretože toto je likvidácia. Likvidujeme všetko. Chceme naozaj mať prázdne sklady. Likvidujeme náš celý sklad a vy máte možnosť prvýkrát v histórii našeho vysielania vidieť žlté zlato v tejto reťazi za 7,99. Dnes naposledy, je to posledný krát, posledných 19 kúskov. Pokiaľ ste niekedy premýšľali si ich niekedy zarezervovať, dnes je tá správna chvíľa. Veľmi dobre viete, že čím viacej kúskov si dneska zarezervujete, tým viacej peňazí ušetríte. Pretože dnes, keďže všetko likvidujeme, za o mnoho menej peňazí si môžete zarezervovať o mnoho viacej. Všetko, vždycky, pamätajte na to, že to poštovná bálne sa platí iba jedno za celé vysielanie. Ak máte nejakú otázku, sa opýtajte ešte našich operátorov. To žlté zlato je za 7,99. Toto je najlepšia cena, ktorá tu vôbec kedy bola. Žlté zlato tu nikdy nebolo za 7,99. Nikdy v živote, v histórii našeho celého vysielania. Ja musím povedať, že toto je prvýkrát a to ten deň, kedy máme likvidačné sumy. Krach cien a bohužiaľ aj krach toho množstva. Posledné kusy dnes naposledy žlté aj biele zlato. Biele zlato dokonca ešte v menšom množstve ako žlté. Cena na rozlúčku. 7,99, 9 posledných kúskov. Ak nás ešte sledujete, práve teraz mám pre vás informáciu, ktorá nie je vôbec príjemná. Ďalších ľudí máme na telefóne. Posledné kusy a opäť naozaj v tomto momente už reagujte, ak to nechcete premeškať. Teraz je ten správny moment. Nádherný, elegantný vzhľad, veľmi príjemný na pokoške. 8 posledných kúskov, set, ktorý
ktorý si zamilujete práve v lete aj k luxusnému oblečeniu, aj k šatám, ale aj k bielemu tričku. Jednoznačne sú to kúsky, ktoré budete určite zbožňovať a milovať proste a jednoducho stále. 6 posledných setov. Zažiarte, zarezervujte si niečo takto žiarivé, ako je práve žlté zlato, ale možno, že niektoré z vás milujú práve biele zlato, to čisté zlato. Vôbec sa nečudujem, je nádherné a má taký studený tón, ktorý nás možno bude trošku aspoň ochladzovať v tieto horúce letné dni. No a je takisto za 7,99 celý set. 2 posledné kúsky, dnes naposledy, cena na rozlúčku. Obrovská likvidácia našich zásob. My tu máme skoro posledné sekundy dnešného vysielania. Len dnes. Posledný krát, posledné 2 kúsky vám nechám našich operátorov a keďže vám chcem ešte ukázať niečo, čo je pravdepodobne posledný krát a je to aj pravdepodobne posledný produkt dnešného vysielania, tak sa na to poďme pozrieť. Chcem, aby ste si dneska mohli zarezervovať čo najväčší počet kúskov a my vidíme, že tu máme jeden prsteň a druhý prstienok. Máme 2 minútky. 51,99 € je to naša bonusová ponuka na záver vysielania. Poďme odštartovať toto šialenstvo. 12,49 € je dobrá suma, ale nie pre dnešok. A toto je minimálna suma. Likvidácia zásob, likvidujeme aj prstenky. 7,99 € za jeden prsteň. A nie je to pravda. 1+1 zdarma. Obidva dostávate, takže jeden prsteň vás vyjde na menej, na nejaké 3 eurá. Jednoznačne menej ako 4 eurá. 3 eurá pár centov. Jednoznačne bonusová ponuka na záver vysielania. Čerešnička na torte a my vidíme, že časomier sa začalo odpočítavať. Len 2 minútky do konca vysielania. 2 prstene získavate za jednu sumu alebo 7,99 €. Väčšinou len jeden prsteň máme za minimálnu sumu. A dnes, keďže máme likvidáciu, 2 prstene za minimálnu sumu, za ten druhý nič nedoplácate, tak toto je naozaj bonusová ponuka, bomba na koniec v podstate. Taká čerešnička na torte, minútka 20 do konca, časomiery, to bude znamenať, že ja sa s vami už musím rozlúčiť a že už nie je šanca si to možno zarezervovať. Za jeden prsten zaplatíte 7,99 €, ale druhý dostávate zdarma. Jeden si zarezervujete, druhý máte zadarmo, nevyberáte si, všetko máte od nás za jednu sumu. Posledná minútka, posledných 60 sekúnd sa práve teraz začalo odpočítavať. 12 posledných šancí, 12 dám na celom Slovensku. Bude môcť ešte vlastniť prsteň a ten druhý dostane zadarmo. Za minimálnu čiastku 7,99 €, tak to je. Veľmi dobre viete, že u nás sa nakupuje najjednoduchšie, najpohodlnejšie. Toto bol najväčší výpredaj. Najväčšia likvidácia zásob. Vy môžete volať aj po skončení vysielania. Napíšte si kód produktu S34602. Vy môžete volať samozrejme aj pár minút po skončení vysielania. Ak vám niečo ostane, telefónne číslo si niekde dobre zapíšte. 0850 100 100, posledná pol minútka. My sa o chvíľočku budeme musieť rozlúčiť. Určite si zarezervujte 2 prstene, kedy platíte iba za 1. 9, 8 posledných šancí. 15 sekúnd. Sme na konci tohto vysielania. Ja sa s vami musím rozlúčiť už o pár, už o 10 sekúnd. Teraz je tá správna šanca. O pár sekúnd tu už možno nič neostane. Ešte nám málo nejaké kúsky ostávajú. To znamená, že ešte môžete volať po skončení vysielania. Buďte aj vy tou dámou, ktorá bude mať obidva tieto prstenie za jednu sumu. Posledných pár extra sekúnd a ja sa už budem musieť s vami rozlúčiť. Len dnes, len u nás. To bola najväčšia likvidácia zásob, aká tu vôbec kedy bola. Dneska sme likvidovali všetko a ja verím, že ste si od nás zarezervovali čo najväčší počet šperkov a užívajte si ich. Vidíme sa opäť niekedy na budúce a krásny deň. Dovidenia. Ahoj. Ja som Andrea, jedna z moderátoriek pre Klenot TV a rada by som ťa pozvala, aby si sa stala súčasťou nášho tímu ako moderátorka. Som presvedčená, že to budeš milovať rovnako ako ja.